Ale to je od vás veľmi milé, že ste nás prichylili takto na poslednú chvíľu. Viete, inak by naša súťaž krásy dopadla katastrofou. Ale potešenie na mojej strane. Ja som nesmierne rád, že u nás budú bývať budúce celebrity. Misky. Áno, kým sa dievčatá ubytujú, prosím, prejdime si detaily. Ah, vďaka. Nech sa páči, tady ja to. Odkážte direktorke, nech okamžite na kľúče. Čím vám môžem poslúžiť? Chceme sa začekovať. Nech sa páči, inak som voľný. Ako? Voľný, máme voľné izby, máme. Uh-huh. A toto je čo? To je na privítanie, keby niekto chcel. Prosíte si? Aha. Uh-huh. Ako sa voláš? Viktor. Ja som Mirke. Mirka. Čo je to tu? Čo ste sa vyzbláznili? Okamžite to vráťte. Týždne odriekania a vy tu budete žrať prázdne kalórie. Čo ste im to dali? Zbláznili ste sa? Máme predfinále. Každý gram sa počíta. Škandál. Vypluj to! Ja to teda odložím. Ale okamžite, keď to ešte raz uvidím, tak vás to donútim zožrať celé. Dvakrát.